V košickom Čermeli sa domáca Lokomotíva lúčila s 993 platiacimi divákmi záverečným jesenným stretnutím s Banskou Bystricou. Domáci túžili po víťazstve a úvodné minúty opak nenasvedčovali. Kysela mieril tesne vedľa. Aj Janteková strela zahriala banskobystrického brankára Juračku. Prišla však 16. minúta. Obránca Lokomotívy Šoltýz loptu neposlal na bezpečné miesto, snažil sa v zápäti všetko napraviť, no výborne hrajúci Kozák sa vyznamenal a nekrytý Bochnovič si hlavičku vychutnal. Univerzálny Kozák sa pohyboval na veľkom priestore, technicky sa zbavil Šoltýsa a Bochnovič v páde prekonal košického brankára figuru. Kozák si poradil 32. minúte, loptu z bordášovej hlavy zachytil Karásek. A opäť sa vyznamenal Kozák, mal dvojku. Zámerne sme akciu spomalili, neustále sa zapájal do útočnej činnosti a len, že Zátek nedal druhý gól Banskej Bystrice. Kozák hral výborne. Hostia hrali v prvom polčase vo veľkom štýle. Po vzornej kombinácii strelca s Kurekom dal druhý gól Banskej Bystrice opäť Bochnovič. Prehľad v hre ukázal Kurek. Posunul loptu Bochnovičovi a figura bol bezmocný. Lokomotíva prehrávala po prvom polčase 0-2 a tréner Kozák sa trápil. Prvý polčas Banská Bystrica bola lepším mužstvom. Svojím spôsobom do čoho kopla, dala gól. Využívala rýchle protiútoky. Skutočne prechodovú fázu má prepracovanú. Upozornil som na to, ale nepomohlo to. Po zmene strán sa Lokomotíva zlepšila. Kišová strela smerovala ešte vedľa. V 59. minúte sa domáci dočkali. Presadil sa Bordáš a tlak Lokomotívy narastal. Bordáš bol rýchlejší ako Zátek. Loptu posunul úspešnému strelcovi Belansky. Lokomotíva zatlačila vojakov do obrany a vyrovnávajúci gól visel na vlásku. Pohotovejší mohol byť Kysela. V 73. minúte zahrával aut Bochnovič. Semeník vbehol do pokutového územia a po zákroku Urbana prišiel na rad pokutový kop a pravá žrť po strele Kozáka. Domáci mali šťastie. Postrádali ho však neskôr, keď Popovec naservíroval loptu Jantekovi a Juračka zasahovať nemusel. Lokomotíva veľmi chcela vyrovnať, dopredu sa vysúval aj obránca Ištok. Potom strieľal Móder. Obrana vojakov odolávala. Opäť zabojoval Ištok. Nestačil sa už vrátiť a do útoku vyrazil ako blesk Semeník. Do voľného priestoru si nabehol Hýravý. A bolo rozhodnuté. Figura sa snažil vybehnutím gólu zabrániť, ale Hýravý je skúsený hráč. Lokomotíva Košice prehrala doma s Banskou Bystricou 1-3 a tréner Kozák pokračoval v hodnotení ďalej. S očakávaním našom ústavy som bol spokojný. V tom prípade, keby sme tento zápas dotiahli do úspešného konca. Skutočne chlapci počas celej jesennej časti podávali vyrovnané výkony. U nás na Lokomotíve sa každému dobre hrá. Má vytvorené domáce prostredie, by som povedal. Každé mužstvo, kto príde k nám, má vytvorené domáce prostredie. Takže my, čo sme body získali, to skutočne sme získali svojou dobrou, obetavou hrou. To ja už nemôžem povedať na ihriskách súperov. Takže toľko bodov som nečakal, ale hovorím,
mohli byť viac, ale futbal je už taký. Tak a prvé otázke toľko. Čo sa týka druhej otázky úrovne slovenského futbalu. Ja si myslím, že naša liga má stúpajúcu úroveň, veľa dobrých zápasov, či sa to niekomu páči alebo nie. Prevažujú dobré zápasy v porovnaní aj so zápasmi, keď sledujete špičkových mužstiev. Aj u nás sú také dobré zápasy. Čo potvrdila aj reprezentácia. Podala v troch zápasoch ťažkých veľmi dobré výkony. Hrala vyrovnané zápasy so špičkovými mužstvami. Čiže ten slovenský futbal, ja si myslím, že stupienok po stupienku napreduje dopredu.